Takže ahojte ľudia, ja vás tu už po docela dosť dlhej dobe pri týchto dlhých videích vítam opäť a dneska si zahráme hru Car Mechanic. Ja som ju tak trošku off camera hral a jak tak viem, čo sa tu robí. A akoby táto hra je v tom, že tu budeme opravovať auta. Ja tu mám svoje BMWčko, ktoré už mám dosť dlho. A má to fakt parádny motor. Utratil som do ňoho viac jak 200 000 na turbo. Jak sa to hrá? To viem hrať na počítači, ale na mobile to úplne neviem hrať. Dobre, nejako idem. Ne, nás to teleportovalo sem, škoda. Nevadí, benzín máme dobrý, teplotu motoru máme tiež dobrú. A dneska si tu budeme opravovať asi nejaké autá, lebo o tomto táto hra je. No dobre, tak asi musím ísť na vrakovisko, ak sa nepletiem. No veď jasné, že musím ísť na vrakovisko, veď jak inak. Je to ešte dealership, ale tam tie auta stoja roznú raketu. Ja mám 27 000. Za to asi hádam nič nekúpim, ale ideme sa tu pokúkať. A možno mám aj nejaké akoby auta u seba. No dobre, takže ideme sa tuto pozrieť na vrakovisko. Tu máme tento americký šrot, keď tak sorry, Ameriky moc nemusím. Čo je tam? Toto tu asi vidím prvýkrát. Akože táto hra dostala update, hej, a už som v tejto hre dosť dlho nebol. Ne, nechceme si to kúpiť. Čo to je? Možno to není ani nič nového. No nevadí. Takže, ideme do svojho BMWčka. Ups, nechťa som... Ja som zvyknutý to hrať na počítači. Lenže teraz dám na mobile. Ak sa môžem opýtať, ja si motor musím naštartovať, že? Moria, to sa tak blbo hrá, ale to je jedno, lebo hlavne, že to viem hrať. Tu je nejaká fita. Dobré ľudia, prešiel som ešte takto off camera celé vrakovisko a bolo tam možno tak predmakový. Ale to je jedno, lebo sa mi nezdá, že by som mal 27 000 peňazí. No dobré ľudia, takže ja už asi idem hen tam k tým garážam, lebo tam by som možno mal mať ešte nejaké auto. A koho tu sa dá sadnúť na kufor, to som ani nevedel. No ukáž, čo tu máme. Máme tu dačo, Chevroleta. Ukáž motor. Žiaden nemáš, no dobre, to je jedno. Naštartujeme a ideme ho asi selnúť. Come on. Prečo to nejde? Tak toto vôbec, ale že nejde. Motor. Čo s tým? Toto sa mi nezdá. Ukáž pod kapotou, čo máš. Ach, otvor sa, už som to mal. Dobre. Dáme si túto klíček, lebo s tým sa to akoby dá rozobrať celé auto. A uvidíme, v čom je závada. Tak chladič, to asi nepotrebujeme. No dobré. Takže toto vyzerá byť asi dobré. To vyzerá byť úplne v pohode, tak ja neviem, aká je to chyba. Môžeme ešte skúsiť namontovať všetky tie dieliky. Až všetko to je už podal... vidím tu ešte túto súčiastku, takže ja sedím v aute. Zoberiem, ale úplne neviem jak, keďže je to pod autom. No to ale nechce ísť to auto, benzín to má.
Ti nevím, Bobe, čím to tak môže byť? No, dobre. Ja by som toto auto rád predal, ale ono nejako nechce ísť, tak ja si pobežím do obchodu a ozvem sa, až to budem predávať. No dobré lidičky, takže sem tady a tuto máme náš Chevrolet. 95 000, my už máme cez 100 000, super. Teraz by som asi išiel rád ku garážiam. Lenže neviem, jak sa to mám dopraviť. Takto. Toto je asi ten najgeniálnejší spôsob. Ježiši, tu je odznova celý ten... Viete. Je to bohužiaľ po argentínsky, takže možno neviem, že či dačo vôbec budete rozumieť. Ale to je jedno, lebo naše BMWčko už máme tu. Keďže tak, sorry, keby som znel trošku divne. Už mám taký trošku zachrypnutejší hlas alebo dačo takého a viete. No to nič nemení na tom, že nemôžem natáčať videá. No dobré, takže ideme asi sem kde, ak sa nepletiem. Ja, tu je vrakáč. A v dnešnom videu by som si dal cieľ, že aspoň to jedno auto kúpiť a opraviť. A nech je to nejaké rozumné auto. Nejaký šrot. No dobre, čo máme? Fiat, či čo to je? Ten není pekný. Máme tu tento pick-up, ktorý úplne nechcem. Máme tu Peugeota, čo je pekné. Máme toto auto, ktoré úplne neviem, čo je. Ďalší pick-up, ktorý rozmýšľam nad kúpou, lebo ten som nikdy ešte nevidel, popravde. No dobré. Mohli by sme sa tu ešte pokúkať, takže... Auta tu vyzerajú byť skoro rovnaké, ale fakt, že len skoro. No, ale... je tu fakt, že nič. A keďže v tomto videu som si dal cieľ, že aspoň jedno auto musíme opraviť, tak už viem aj aké. Toho pick-upa, pokiaľ, no jasné. Tá farba na ňom není moc pekná, za koľko je? 78 000. Kupujeme. A ja vám teraz ukážem, jak sa to opravuje. Takže, ono to jazdí, to auto. Je to teda pekný šrot. Ale nebojte sa, opravíme. Treba ho natankovať. Má to málo benzínu, to auto. Na týchto autách z vrakáčov je fakt veľká nevýhoda, že sa to prehrieva, ten motor hrozne rýchlo. Ale ja mám takú taktiku, že priebežne vypínať a zapínať motor. A keď priebežne zapneme a vypneme motor, tak potom tá teplota klesne akoby. Čo je dobré. Takže ideme zapletol sa mi jazyk. Chcel som povedať, že ideme to dať na benzínku. No dobré. Tak ešte raz, toto úplne nefungovalo. Ups. No ja neviem tankovať, ja som... Ak sa nepletiem, tak jo, takto sa to naplňa. Pozerám, že to má docela veľkú nádrž, aj keď BMWčko pozerám, že má aj dosť väčšiu nádrž. A ja by som to asi natankoval do nejakej polovice a potom to už bude v chill. Dáme si cieľ do nejakých 25 000. Dobre, mám 18 000. O tom je úplne jedno. Toto auto predáme za veľa. Tak na čo sa snažím ísť, keď mám toto N-ko, či P-čko. No dobre, teraz by sme si to mohli ísť trošku dať dokopy. A ide asi tá najhlavnejšia časť.
dať do toho kvapaliny. Ja už som túto hru veľmi dlho nehral, takže ja už sa až tak nepamätám to mesto. Ale pamätám si, kde sa aspoň predávajú tie kvapaliny. Keď pôjdeme sem, tak tuto je akoby... Viete, tuto doprava a tu je ten obchodík. Normálne sa stol zo mňa drifter. Tak dobré. Takže tuto zabrzdíme. A teraz ideme si do obchodu kúpiť nejaké kvapaliny do toho auta. Tak. Dáme si baťúžek. No ukážme. Takže potrebujeme vodu do chladiča. Ale čo by som ešte potreboval, je otvoriť kapotu. Tak toto spravíme. Hop, hop. Teraz už by to... Otvorili sme kapotu. Motor to nemá úplne dobrý, ale vodu do chladiču. Bang. A ešte toto, čo to je zač. Dáme. To sa dáva kam? Ne, počkať, toto. Acid. Potom, keď si dáme toto, tak my akoby môžeme dať ten preč. Ten rast. To hrdzavé. Pozerám, že auto už je celé vyčistené od hrdzí. Už aj docela v dobrom stave, aj keď tá farba úplne není v dobrom stave, ale... Alebo je, ale není moc pekná. Ups, kamo, ja neznášam toto, keď... Nechtiac... Toto kliknem... To tlačítko, ak sa vyskakuje z auta miesto pedálu, lebo ja som zvyknutý, že pedále sú tam, kde je to tlačítko vyskakovania. Počkať, hodíme drift. Amo, týpek zase týpkuje, no nevadí. Tak hen tam hodíme drift. Tam je ešte taká jedna zákruta. S radosťou oznamujem, že ze mne bude drifter. No, moc to teda nedriftuje. No to je jedno, lebo tento šrot americký. Už ideme dať do tejto opravárne. Sice neviem, čo to je úplne za typ, ale vyzerá to ako nejaký Chevrolet alebo Ford. Takže ako prvú vec by som dal proste preč celý motor, všetko z motoru. Aj baterku, aj chladič, proste všetko. Za druhé by som zobral chladič. Dal by som ho pekne sem, aby sa umyl. Bam, no to nie, ale špinavý, kúkajte, aká hnedá voda ide z toho. To je špinavšie jak... neviem čo. Super. Potom toto sa tuším tiež dá umyť. Takže hop. Už to vyzerá asi safe. Chladič sem dáme, toto by sme sem mohli dať, no, ešte ne. Ako ďalší by som dal baterku na nabíjanie, takže tu sem nejako, ups, hodíme, aby samozrejme držala. Ja už sa to nabíja, jo papau. Potom, tuto máme toto sa dáva pekne do tohto stroja. Tak, do prčic. Dobre, UR58, čo je trošku zlé na ten motor. Ale nevadí, toto auto z toho bude majstrovské dielo. Toto sa tiež dá dať sem. A je to rozbité na koľko percent, povedzte mi. Come on, daj sa tam. Dielik.
83, no to bude brúsenia. No dobre, baterka je na 100%. Čo je dobré. Čo ešte nám chýba? Toho máme ešte dosť. Takže toto dáme sem. Strekovače tam rovno môžem dať, tie sa nejako úplne nedajú meniť. Poprčiť, mi zamrzol pohľad a nemôžem teraz točiť. Tak a tak. Super, už to ide. Potom toto by som ešte dal takto do brúsky, lebo 26% UR, no tak to si ešte chvíľku počkáme. To si ideme kúknúť toto auto detailnejšie. Ukáž interiéros. No, tie sedačky sú moc pekné a celkovo tá farba nevyzerá moc fresh. No to je jedno, lebo auto nevyzerá tiež úplne fresh, ale to je len detail. No dobré. Toto tam ešte potom dáme. Nech už sa to dobrúsi. Dobre, toto už je hotové. Toto ešte dáme tiež a toto hlavne. Toto ma zaujíma. Plus nech je to na málo a potrebujem točiť video. A ne sa tu s týmito. Tak, 87, no tak toto mi úplne nepríde, že to je nejak extrémne málo, ale takomu to asi príde, že to je málo, tak asi v pohode. Ale je to v strašnom stave je to auto. Včera kto s ním búral poriadne. Dobre, 71% a tuto 19%. Na tomto už len posledné dve, nám tuším chýbajú a na tomto veľa. Takže ja to asi strihnem a uvidíme sa, kedy to bude hotové. S radosťou vám oznamujem, že ďalší dielik je hotový. Takže ja namontujem a znova sa uvidíme, keď ten ďalší dielik bude hotový. Už bude hotový aj posledný dielik, už len 7%, čo je máličko. A už bude 0. Konečne, to trvalo dosť dlho. Tak, zavrieme. A teraz by sme to auto mohli skúsiť predať. Takže ja idem znova skúsiť driftovať. Tak sa dými z toho výfuku, to je nekvalitné auto. Drift. Peugeot, ne, neprekaz mi to. No jak tak drift. No dobré, ideme toto predať. Kupovali sme to za nejakých 70 000. Keď tak, tuto máte presnú cenu. A ideme to teda predať. Dobrý deň, pán Roberto. Takže, ukážme sa za koľko... 159 000, kamo. Ukáž. Ne, come on. Tak toto bolo fakt deal. A ja už by som aj povedal, že toto je koniec videa, tak asi dajte like a odber a dovidenia.